zdravím vás, priateľia vinohradníci a vinári, všetkých, ktorí sa venujete pestovateľnú hrozna a výroba vína. Máme za sebou určite veľmi ťažký rok, čo sa týka pestovania hrozna. Všetky choroby, dá sa povedať, na nás tvrd doliehali. Najviac to bola asi peronospora, ktorá pred kvetom veľmi výrazne mnohým z nás veľmi výrazne poškodila vinohrady a dá sa povedať, že niektorí prišli o celú úrodu. No ale tí, čo sme sa ako tak snažili a podarilo sa nám úrodu zachrániť, sme dospeli už do záverečného štádia a tým je vlastne zber hrozna. Dneska prihováram sa vám v podstate predvečer zberu hrozna, lebo dneska je 14. septembra a zajtra 15. septembra chcem realizovať zber hrozna. Hrozno som kontroloval naposledy 12. septembra a cukornatosť hrozna sa priemernej vzorke pohybovala 18,2 a pH bolo 3,3. Čiže parametre by som povedal veľmi dobré na Miller. Dneska som tam náhmatkovo prešiel pár bobuliek a môžem povedať, že sa tieto parametre potvrdzujú, čo sa týka cukornatosti. Je pravda, dneska spadli 4 mm, ale to je nič. Ani list nie je mokré, ani strápce sú nie mokré, čiže tie zrážky, ktoré spadli nepriebehu do obedia dnešného dňa, nám neovplyvňujú negatívne úrodu a dá sa povedať, že môžeme pristúpiť k samotnému zberu. Hrozne vyzreté, senzoricky je podľa mňa veľmi príjemné, sladké, aromatické a jediné, čo nám teraz robí už takú šarapatu dlhšiu dobu, v tých horúčavách, v tej teplote vysokej, ktorá bola až do stredy, osy, muchy napadajú toto hrozno a poškodzujú bobule hrozna. Je to dôsledok toho, že oni sú asi smedné, hladné, takže útočia na toto hrozno. Tak preto už netreba ďalej otáľať a pristúpiť tomuto zberu hrozna. Takisto na hrozno v poslednej dobe vidím, že útočia bažanty alebo také vtáky polné, ktoré zo spodu odobávajú bobule, a ktoré takto strávajú na zem. Na tomto hrozne, na tomto koreni hrozna, môžeme jasne vidieť, čo sa vlastne deje. Vidíme tu na bobulu hrozna, poškodenú pravdepodobne nejakou veľkou muchou, alebo osou, alebo včelou, poškodila daná bobula. Sťava bola vysatá, daná bobula začína, ako by som povedal, plesneť. Vzhľadom na to, že je suché počasie, bobula nevytvára pleseň, ktorá by sa šírila ďalej po strapci, ale vytvárajú sa cibeby, ktoré vidíme, šupky zosychajú. Nie sú to také cibeby práve, ale šupky zosychávajú a pleseň sa ďalej nešíri. Toto počasie nám v tomto smere praje. Keby bolo dažďivé počasie, tieto bobule by boli zárodkom infekcie, aby šírila by sa pleseň a hniloba hrozna, hrozno by sa nám zhnilo. Takže to momentálne je podmienky na zber hrozna sú veľmi priaznivé už. Toto poškodzovanie hmyzom je zanedbateľné, hrozno je krásne vyfarbené, senzoricky lahodné. Môžeme pristúpiť zberu hrozna. Keďže je podvečer oberačiek, zajtra oberáme hrozno, budeme ho mleť, budeme ho lisovať a samozrejme budeme do muštu pridávať prípravky na odkalenie tohto muštu. Takže ja som si v mysli minulých rokov a minulosti, že v minulosti sa sepory mal zarobiť 8 až 12 hodín predtým, než sa použijú do muštu. Teraz už výrobcovia uvádzajú, že netreba tak dlho na tento sepory nechávať napučiavať. Stačí kratšia doba a píšu 3 až 5 násobné množstvo vody. Ja dávam zatiaľ stále 10 násobné množstvo vody. Čiže necelých na 500 gramov seporitu si nedávam necelých 5 litrov vody. Keď to tam nasypem, budem mať 5 litrov vody. Má to tú výhodu, že vlastne potom v každom litri vody, ktorý zarobeného seporitu, ktorý mi do zajtra napučí a ktorý keď si rozmiešam, bude mať približne dávku 100 gramov seporitu. Čiže seporica dávkuje 100 gramov až 200 gramov na hektoliter. Ja by som chcel tohto roku dávkovať 100 gramov na hektoliter, takže zarobím si 2x 500 gramov, lebo odhadujem, že do 1000 litrov muštu by som zajtra mal pracovávať. Prvých 500 gramov si dám do prvého kýva, sa neustále miešajú, aby ste nevytvárali rúdky, pridám seporit.
dokonale rozmiešam. Do druhého vedra, kde mám znovu pripravené také isté množstvo vody, necelých 5 litrov, použijem druhých 500 gramov seporiči. Tu mám nasypem do vody, rozmiešam pomocou varečky. Podľa mňa je to takto dobre, keď tam dám ľukšiu dobu, že ten seporič dobre nabobtná. A zajtra bude rovnomerne napúčaný a bude sa môcť použiť na odkalenie muštu, ktorý budem, muštu z rozna, ktoré budem spracovať. To je prvá vec, ktorú treba spracovať. Nachystať si. Ďalšia vec, ktorú mám nachystané, je tu pirisiročita sodný, ktorý mám pripravené. Mám tu v podstate 5x30 gramov. 60, 90, 120 gramov. 120 gramov, keďže predpokladám voľaký vyše 1000 kg hrozna, že bude tak 10 gramov na 100 kg hrozna. Tak, jak som uviedol minule, tak tento pyrosiličná sodný rozsypem do spodku škopkov a do ktorých budem oberať. Tretí prípravu, ktorý som si na zajtra pripravil, je moželatina. Moželatina je príprava, ktorá sa používa na čírenie muštu, aby sa z neho odstránili polyfenoly a horké látky, triesloviny. Aj v budúcom víne by tieto látky nefigurovali. Chcel by som aj reagovať na niektorých mojich oponentov, ktorí tvrdia, že propagujem veľa chémie. Chcem povedať, že ani jeden z týchto dvoch prípravkov, ktoré som uviedol, seporita, moželatina, nie je to žiadna chémia, nie sú prípravky, ktoré by reagovali so zložkami v mušte alebo víne. Pretože seporit je zemina, neutrálna, ktorá má záporný elektrický náboj. Bielkoviny majú kladný elektrický náboj. Keď to dokonale rozmiešame v danom mušte, sa tieto bielkoviny naviažu na bentonit a bentonit tieto bielkoviny na základe elektrického náboja naviažu sa na seba a bentonit ich stiahne svojou váhou dole a vypadnú nám v podobe kalov. Podobne je to s moželatinou. Moželatina má kladný elektrický náboj, polyfenoly a triesloviny majú záporný elektrický náboj. Tie sa naviažu na moželatinu, sporu vyvločkujú a takisto vypadnú v podobe sedimentu v kaloch. Čiže žiadna chemická reakcia. Jediný prípravok, ktorý je tu chemický, ktorý vlastne reaguje s kyselinou vínou v mušte alebo vo víne, je pyrosiričitan sodný, ktorý reaguje s kyselinou vínou za vzniku oxidu siričitého. Ale takéto prípravok, ktorý je tá reakcia, je zanedbateľná a pri výrobe vína my síru potrebujeme. Áno, dá sa vyrobiť víno bez síry, keď niektoré robí nejaké biovína alebo nejaké iné vína, ale je to veľmi, veľmi náročné a musí tento vinár byť veľmi šikovný a zdatný. Tak je tu deň oberačiek a pripravujem si škopky na oberanie hrozna. Tak ako som uvádzal, prvé čo zrealizujem je, že dám na spodok škopku pyrosiričitan sodný. Treba pamätať vždy na to, že aby sme nedali do tých škopkov toho pyrosiričitanu veľa, ale podľa predpokladanej úrody a postupne do tých škopkov si budeme prisýpať ďalší pyrosiričitan. Predpokladané množstvo, ktoré by sa malo dať, je asi 10 gramov na 100 kg hrozna. Tak a môžeme začať s oberačkou hrozna.
ako som už v minulosti uviedol, veľmi dôležité je si úrodu zvážiť na základe množstva hrozna, si potom vieme vyrátať približne, koľko budeme mať muštu, ktorú vylusujeme, aké množstva prípravkov budeme musieť použiť do, na odkrenie daného muštu. Do muštu samotuchu pridávam teraz muštový bentonit seporit na odkalenie, ktorý premiešam priamo v kadi pod lisom a potom aj v nádrži, do ktorej to prečerpávam. Na základe množstva hrozna viem, že do tejto nádrži pôjde vyše 500 litrov muštu, takže môžem dať 500 gramov seporitu, ktoré som si zarobil včera. Na základe naváženého množstva hrozna viem, že budem mať šťavy vyše 600 litrov. Na základe toho viem určite dávkovanie ďalšou prípravku, okrem seporitu, tak moželatiny. Rozhodol som sa, že budem aplikovať 80 ml moželatiny na 1 hektoliter, čo 6x8, 480, 500 ml moželatiny a aplikujem do tohto mušku. Dám si to do mušku, do pod list, rozmiešam to, prečerpám do nádrže a v nádrži to ešte nakoniec si všetko premiešam. Takže dostaneme sa do záverečnej fázy spracovania hrozna a zhodnotenie úrody ročník 2023. Môžem povedať, že je určité sklamanie. Tohto roku som obral 870 kg hrozna zo svojej vinici 8 árov. Oproti vlaňajšku je to o 73% z vlaňajšej úrody, čiže o skoro necelých 30% menej, ako som mal úrodu v roku 2022. Samotný mušt je vylisovaný. Vylisoval som 600 litrov muštu v 600 litrovej nádobe, ktorý teraz ešte premiešam, tak som spomínal, aby sa dokonale zhomogenizoval muštový bentonit seporit a moželatina celým muštom. Mám pripravené na to čerpadlo, ktorým to premiešam. Tu nás sa nachádza necelých 50 litrov do lisovky, čiže posledný podiel s tými horkými látkami, ktorý budem samostatne pracovávať. Čiže môžeme povedať, hrozno bolo kvalitné, som spokojný s kvalitou hrozna. Cukornatosť Milleru Thurgau je 18,2, prvé merania, ešte skontrolujem, keď premiešam, a pH bolo 3,3. Čiže východzie parametre sú veľmi dobré. Muž je pripravený na odkalenie a úrodu môžeme zhodnotiť tak, ako som povedal, že oproti vlaňajšku zhruba o 30% menej. Mal som informácie, už tí, čo skoro ich oberali okolia Pezinku a tam z týchto vinohranických oblastí hlásili, že úroda bude nižšia aj o 40%. Čiže aj ja sa dostávam skoro do tej istej úrovni, ako oni. V podstate po premiešaní tohto muštu, ktorý som si skontroloval aj na síru, a síra bola 15 po vylisovaní v 600 litrovej nádobie, tak teraz ho dosírim, premiešam a nechám sedimentovať do zajtra, kedy budem vlastne pristúpim k odkalovaniu muštu. Teplota muštu momentálne pri meraní pH bola 20,3 stupňa Celzia. Toľko to asi základným parametrom o danom mušte. Teraz v podstate, keď ho premiešam, nechám ho sedimentovať a potom pristúpime k odkaleniu. A následne potom meráme parametre pred fermentáciou muštu, ktorá bude následne nasledovať po odkalení. V prípade vinárov, ktorí neodkalujú muš pred fermentáciou, je postup, povedal by som, veľmi jednoduchý. Hrozno vylisujú, získaný mušt si docukria na požadovanú cukornatosť pred fermentáciou, ak nemajú 21 alebo 22 stupňov prírodzného cukru, pomocou cukru. Docukrovanie sa robí väčšinou tak, že na 100 kg muštu sa pridáva 1,06 kg cukru, aby sme zvýhli cukornatosť muštu o 1 stupeň.
Niekto dáva 1,1 kg, je to na ňom, na vlastnom uvážení. Niekto cukrí na 21 a niekto na 22. V prípade bielých muštov som ja za prirastancom cukrenia na 21, v prípade červených minimálne na 22 stupňov. Takto zacukrený mušt sa potom dá do nádoby, do demižónu, po prípade do sudu alebo do nej iné nádoby, kde prebieha fermentácia. Túto fermentáciu začínajú tzv. Divoké kvasinky, je spontánna fermentácia, začínajú divoké kvasinky, ktoré prekvasia mušt do 3 až 5 objemových percent alkoholu. Pri tomto alkohole sú tieto divoké kvasinky potlačené, tento alkohol by som povedal, že zabíja, a vo fermentácii pôsobujú tzv. Ušlachtilé kvasinky. Tieto prekvasia mušt do sucha a vznikne tzv. Mladé víno. To je postup výroby, ktorý používajú tí malovinári, ktorí neodkalujú mušt pred fermentáciou. Ja už mnohé roky som zástanca toho, že mušt odkalujem pred fermentáciou. Včera, keď som lisoval hrozno a prečerpával mušt, tento mušt som si ošetrel pomocou muštového bentonitu, seporitu a pomocou monšeratiny som si ošetrel tento muž. Dolisovka sa nachádza v demižone, tu tak zhruba 45-50 litrov. Na túto dolisovku idem teraz odkaliť. Odkalím ju jednoducho pomocou hadičky, lebo toho není veľa. Postup je veľmi jednoduchý. Zoberiem hadičku, ktorá je na konci zaťažená, závaží, potiahnem. Vidím, že tečie čistý muž. Pomaly hadičku posúvam dole niž. Čo som povytial hore, to je jednoduchý postup. Snažím sa, aby ten muž sa čo najmenej prevzdušňoval, pomaly po stenách vedra ho nechám stekať a takto stiahnem celý demižon. Stiahnem čistý muž do lisovky a kali potom dám, oddelím, ja to dám extra preklasiť, určitú časť týchto kalov, keď sa preklasia, sa dá použiť potom, určitá časť vína z toho sa dá použiť potom na vypálenie, v prípade sa tak odhodneme na čistý mušt odkali. Máme pripravenú 600 litrovú nádobu Miller Thurgau zo včerajšku na odkalenie. Takisto som použil na odkalenie muštový bentonit, seporit a monšelatinu, ktoré som dávkoval priamo pod lis, odkiaľ som to prečerpával sem do nádoby a následne som túto nádobu dôkladne premiešal pomocou čerpadielka tak, že som saciu hadicu dal na spodok a vrchnú hadicu som dal tak 10 cm pod hladinu, 8-10 cm pod hladinu a premiešal som obsah danej nádoby muštu tak, aby čo najmenej kyslíkov vzduchu sa dostalo do daného muštu. Mušt následne od včerajšku, dá sa povedať, že od voľakej 17. hodiny, tak približne od 17. hodiny sedimentuje, čiže dá sa povedať, keď to je 7 a 10, takže 17 hodín sedimentuje a teraz pristupujem k jeho odkaleniu. Keď si pozrieme na danú nádobu, je táto priesvitný obal, je vidieť, pokiaľ sa nachádza asi ten hustý sediment, je to zhruba 80 litrov v tejto 600 litrovej nádobe. Na spodku je najtmavší, tu nás sa nachádza ten hrubý kál spolu so seporitom, postupne hore bledne, a na vrchu sa nachádza mušt vyvločkovaný spolu s moželatinou, ktorý je tak minimálne znečistený. Keď pustím toto čerpadielko, mám hadice priesvitné, pekne budem vidieť, kedy sa mi dostane sacia hadice na rozhranie čistého muštu, čiže ktorý chce odkaliť, a tohto sedimentu. No a pomocou čerpadla vlastne prečerpám. Z tejto nádoby, ktorá slúžila na odkalenie, do kvasnej nádoby, nerezovej kvasnej nádoby, ktorá má vlastne chladiaci plášť a tu, kde bude prebiehať fermentácia už potom odkaleného muštu. Tu nám ošetríme, zakvasíme muš a tu nám bude prebiehať fermentácia pri regulovanej teplote.
kontrolu čistoty odkaľovaného nožku ľahko vykonáme pomocou baterky na mobilnom telefóne. Zasvietím na hadicu, tak si vidím, že ide čistý, jemne opalizujúci muž cez hadicu. Odkaľovanie je ukončené. Ako vidíme, dané nádoby kaly, ktoré nedokážem už viacej stiahnuť, je dnes ich 70 litrov. Tieto kaly prečerpám do vonkajšej nádoby s vrchnákom, kde ich čiastočne presierim na nejakých 70 mg až 80 mg na liter. Nechám ich do zajtra posedimentovať a pomocou hadičky ešte z týchto kálov verím, že ale 10-15 litrov stiahnem, čiže nejakých 40-50 litrov kalov, ktoré už nebudem vedieť a využiť z tejto nádoby, budeme mať. Muž je prečerpaný v kvasnej nádobe. Ako vidíme, získali sme muž svetlej farby, jemne opalizujúci. Cukornatosť tohto mužtu momentálne je 18,2, 18,3 stupňa a zmeráme si ešte hodnotu pH. Pomocou pH-metra zmeráme hodnota ukazuje zatiaľ 3,4 a teplota 20,6 stupňa Celzia. To sú základné parametre, s ktorými budeme pracovať. Čiže máme cukornatosť, máme pH, pristúpime k výpočtu jednotlivých údajov, ktoré potrebujeme, čiže docukríme daný muž na 21 stupňov. Čiastočne budeme musieť upraviť hodnotu pH pomocou kyseliny, pretože hodnota 3,4 je dosť vysoká a vieme, že by mala byť pri bielých muštoch tak okolo 3,3 počas fermentácií vzhľadom na to, že nám vypadáva časť kyseliny vinnej z muštu, tak táto hodnota pH nám bude stúpať a pre kvasinky je taká hodnota ideálna v prípade bielých vín okolo 3,3. Čiže to pri pridaní kyseliny viny nebude výrazné, podhadujem tá pol gramu na 1 liter. Po fermentácii tá kyselina vína, ktorú tam vlastne pridáme, nám automaticky vypadne v dôsledku toho, že sa zníži teplota, zvýši sa obsah alkoholu, zniezí sa rozpustnosť kyseliny vinnej a to, čo tam pridáme, to nám aj vypadne, ale nám to pomôže počas fermentácie. Takže základné parametre máme muštu a môžeme ďalej pracovať. Pripraviť si výpočet, koľko je kvasiny budeme potrebovať, koľko budeme potrebovať živnej soli a všetkých týchto náležitostí, ktoré sú spojené s fermentáciou. Kali z odkaľovacej nádoby som prečerpal pomocou čerpadla do škopku, na ktorý mám vrchnák, ktorý mám prikryť. Počas prečerpávania som do toho škopku pridal aj pyrosiličitan, to preto, aby som dané kali presíril. Odhadovaná síra je okolo 80 mg na liter voľnej síry. To preto, aby dané kali aspoň 24 hodín nezačali prekvášať, fermentovať a aby sa čo najviac daného muštu pekne sedimentáciou čo najviac odkalilo a vyčistilo. Tento muž potom následne zajtra stiahnem a bude riadne použitý vo výrobnom procese na výrobu vína. Keď si pozrieme, ako tie kaly vyzerajú, všetci tí, ktorí sú proti odkaľovaniu alebo neodkaľujú, mali by si uvedomiť, že toto všetko, tieto nečistoty, tento balast, to sa stalo muštu odkaľujú. A kto to neodkaľuje, vlastne to ostáva v danom víne a fermentácia prebieha. Fermentácia na víno prebieha spolu s týmito nečistotami. Tým pádom tie vínka nie sú také čisté, vo vôni, chuti. Sú v podstate, by som povedal, že také horkasté tóny a rôzne iné tóny sa tam môžu nachádzať. Proces odkaľovania týmto nežiadúcim javom značne pomáha a odstraňuje v budúcom víne. Hodnoty, ktoré som nameral v odkladnom mušte, boli nasledovné. 18,2 bola cukornatosť, pH bolo 3,4 gramu, 3,4 bolo pH a síru, ktorú som meral, bola 15 mg na liter. Na základe týchto parametrov, keďže vyrábam Miller Turgau, som vyrobil Miller Turgau akostný, nejaké akostné vínko,
tak na základe týchto parametrov by som zrealizoval docukrenie. A zocukrenie z 18,2 na 2,21. A 21 výpočet veľmi jednoduchý. 21 minus 18,2, čiže 2,8 stupňa musím pricukriť. O 2,8 stupňa musím pricukriť daný muž. Čiže keď chcem pricukriť o 2,8 stupňa, tak musím pridať 2,8 krát 1,06 a objem nádoby je 530 litrov, čiže objem odkladného muštu je 530 litrov, čiže krát 5,3 a vychádza mi to, že docukrenie, ktoré budem musieť realizovať, je o 15,7 kg, čiže približne o 16 kg. To je prvý údaj a druhý údaj, ktorým zvažujem, je, že vzhľadom na to, že to pH je dosť vysoké, tak by som chcel toto pH znížiť pomocou kyseliny vinnej a to by znamenalo pridať 530 litrov, približne 0,5 gramu na liter kyseliny vinnej, čiže 265 gramov kyseliny vinnej by som pridal na celý objem odkaleného mušku. To sú dve základné látky, ktoré by som chcel pridať pred začiatkom fermentácie. Ďalej, čo treba pridať, je čistú kultúru vinných kvasiniek. V tomto prípade som sa rozhodol pre Mila Turga použiť Oenofen buket. A pri tomto Oenofen bukete je doporučená dávka kvasiniky na 1 hektoliter od 20 do 40 gramov. Čiže ja by som použil 30 gramov na 1 hektoliter, čiže 5,3 krát 30 gramov, to je 150-160 gramov cirka kvasiniek na celý objem. Čo sa týka tých kvasiniek, mám s ním dobré skúsenosti, veľakrát som ich používal pri odrode Miller Turgau. Veľmi dobré je, že pracujú pri teplote od 16 do 20 stupňov Celzia, je pre nich také ideálne podmienky na priebeh fermentácie. Ja vo svojej kvásnej nádobe si nastavím teplotu, predpokladám, že na okolo 18 stupňov Celzia. Niektorí používajú nižšie teploty, ja nastavím na 18 stupňov Celzia. A to všetko závisí potom už počas fermentácie od toho, že ako tá fermentácia bude prebiehať, či bude intenzívna alebo pomalá. Keď je pomalá, pri teplote 18 stupňov Celzia by to postačovalo, pretože nedochádza dôsledku intenzívnej fermentácie oxidom uhličitým odnášaniu arómy z muštu Milleru Turgau a ani vysoká teplota to nie je na to, aby tá aroma odchádzala, aby zostala v budúcom mladom víne. Okrem Oenofen buketu používam klasický prípravu živnú sol, Vitamon kombi budem dávkovať na dvakrát, prvýkrát budem dávkovať 20 gramov, čiže pri 20 gramov, ktoré pridám priamo hneď spolu s kvasinkami do muštu na začiatku fermentácie, čiže 5,3 hektolitra krát 20 gramov, čiže 106 gramov Vitamon kombi pridám na začiatku a potom už po 2 až 3 dňoch, keď sa fermentácia rozbehne a na základe aj priebehu kvasnej krivky, by som pridával druhýkrát druhú dávku, to je 10 gramov na hektoliter, čiže približne okolo 60 gramov Vitamon kombi. Ešte ja mám veľmi taký osvedčený prípravok z minulosti a to je aktivátor kvasenia, to je Energy Glue prípravok, ktorý dávam pri zarábaní kvasiniek do muštu na to, aby som podporil činnosť týchto vinných kvasiniek. Energy Glue obsahuje potrebné minerálne a živné látky a aminokyseliny, ktoré sú pre správnu činnosť kvasiniek veľmi potrebné. Čiže toto sú prípravky, ktoré použijem a ktoré by som chcel využiť na to, aby prebehla správnym spôsobom fermentácia. Ako budeme vidieť počas fermentácie, keď budeme robiť ďalšie záznamy na sledovanie priebehu fermentácie u drobných vinárov, doporučujem používať tzv. Kustomer a sledovať si tzv. Kvasnú krivku. Pretože my nemáme možnosť každý druhý alebo tretí deň si robiť analýzu cukru a analýzu muštu, ako fermentácia prebieha. Takže na základe kvasnej krivky si to budeme vedieť vysvetliť a posúdiť, že daná fermentácia či prechádza dobre alebo nie a ako budeme musieť, keď nebude prebiehať dobre, ako budeme musieť do tej fermentácie zasahovať. Zásahy dá sa robiť rôznymi spôsobmi, jednak
vieme ten muž prečerpať, prevzdušniť, vieme pridať ďalšie živné, ďalšiu živnú sol, vieme teplotu regulovať, že znížime alebo zvýšime. Čiže toto sú také základné parametre, ktorými budeme vedieť ovplyvňovať túto fermentáciu a docieliť to, aby tá fermentácia prebehla úplne dokonca. Vypočítané množstvo cukru si postupne nasypeme do škopku, do ktorého som si najprv napustil mušt, odkladný mušt z kvasnej nádoby, kde bude prebiehať fermentácia, a postupne do ňa nasypem všetok cukor. Cukor. Veľmi dôležité je pri cukrení, aby sme tento cukor veľmi dobre premiešali, na mušti rozpustili, aby nedošlo k tomu, že by v tom mušte ostal nerozpuštený cukor, ktorý by sa dostal do nádoby a vysedimentoval by nám na spodnú kuchu tejto kvasnej nádoby, alebo tej nádoby, kde kvasíme. Občas sa tu niektorým vinárom minulosti stávalo, teraz už asi tak asi ani nie. Čiže veľmi dôležité je tento cukor dobre rozpustiť a zhomogenizovať a tak ho dať spátky do nádoby, kde prebehne kvasenie. Mušt, odkalený mušt je v kvasnej nádobe. Zrealizoval som jeho zacukrenie pred vypočítaným množstvom cukru a pridal som aj kyselinu vínnu. Čiže vlastne mušt je pripravený na fermentáciu. Ďalší veľmi dôležitým krokom je tzv. Rehydratácia kvasiniek čistých kultúr. V tomto prípade je ono Fern Bouquet. Výrob sa píše pri tejto rehydratácii, že treba použiť teplotu 35 až 42 stupňov Celzia na 10 minút v čistej vode. Ja som si vodu zohrial a idem si túto vodu namiešať. Táto teplota je veľmi dôležitá, aby bola dodržaná. Prečo? Pretože pri technológii prípravy čistých kultúr vinných kvasiniek sa kvasinky obalia do takého slizového púzdra. A to slizové púzdro pri tejto rehydratácii s vodou, teplou vodou okolo 35 až 42 stupňov Celzia, ja som zástanca teploty 40 stupňov Celzia, sa rozpustí. Kebyže máme túto teplotu nižšiu, tak ten slizové púzdro, v ktorom sú kvasinky, čisté kultúry viny, kvasiniek, obalenie by sa nerozpustilo a tým pádom by celý povrch kvasinky nebol voľný a znižovali by sa účinnosť daných kvasiniek alebo ich výkonnosť pri fermentácii. Ďalšia dôležitý údaj, ktorý udáva výrobca, je, že 10 minút má to byť vo vode a po 10 minútach sa má pridať také isté množstvo muštu, aké je množstvo vody. Zase veľmi dôležitý údaj, prečo po 10 minút? Aby sme to nenechávali dlhšie, pretože kvasinky pre rehydratáciu naberajú do seba veľké množstvo vody. Keďže to necháme dlhší čas, tak tie kvasinky naberú toľko vody do seba, že začnú praskať. Čiže na tieto veci treba pamätať a predpísané parametre treba dodržiavať. Ja mám na to jednoduchý teplomer, pomocou ktorého si túto teplotu namerám. Mám tu horúcu vodu vo vedre, do tohto vedra si dolejem studenú vodu a skontrolujem, aká je teplota pomocou teplomera. Áno, teplota momentálne. Momentálne teplotu troška pridáme. 41. Teplota je necelých 40, by som povedal 39 stupňov,
čo je vyhovujúce na základe toho, čo som aj ja hovoril, môžem pridať dané kvasinky. Kvasinky pomaly, našip som si navážil a pomaly nasypem do danej, do danej vody, teplotou 39 stupňov Celzia. Rukľane rozmiešam. Hneď si stopujem čas, je 26, čiže do 36 budem musieť počkať, keď sa dané kvasinky 10 minút budú vo vode rehydratovať. Hneď si pozriem, aký objem vody mám. Som si také isté množstvo. 2 litre vody som použil, takže na základe doporučenia výrobcu sú si pri musím za 10 minút pridať 2 litre mušku, ktoré si idem pripraviť, aby som tu sem vedel aplikovať. 10 minút prešlo, môžeme pridať mušt, také isté množstvo, aké vody, čiže 2 litre. Pomám, tam neustále miešam, až to pridám. A budeme čakať ďalších 10 minút, kým to sa prebehne, dokončí sa rehydratácia. A potom bude nasledovať po tejto rehydratácii, ktorá celkovo trvá dokopy 10 či 20 minút, bude nasledovať postupné schladzovanie, tak ako doporučuje výrobca, aby sme teplotu dostali postupne na teplotu 8 stupňov, alebo rozdiel medzi teplotou muštu v nádobe. Tam v nádobe máme teplotu okolo 20 stupňov, 20,4, a túto teplotu budeme musieť postupne schladzovaním dostať tak, aby ten rozdiel nebol väčší ako 8 stupňov Celzia, aby tieto kvasinky nezažili, by som povedal, taký teplotný šok, keď sa nalejú do tej nádoby, kde budú vykonávať svoju prácu, kde bude prebiehať fermentácia. Počas rehydratácie kvasiniek si pripravím aj ďalšie prípravky, ktoré budem pridávať pred fermentáciou do nádoby. To je živná sol, vitamín kombi, ktorý si dávam do tejto nádoby s muštom. Tu nás si rozrobím. Vitamín kombi je živná sol. Je tu navážené 20 g na hektolitr v prvej dávke a tie budem dávať spolu. Túto dávku dávam spolu s kvasinkami. No a ďalšie prípravo, ktorý použijem, je Energy Glue, čiže je to aktivátor vidného kvasenia, ktorý kvasinka dodá potrebné výživu, minerály, živiny a aminokyseliny k tomu, aby správne vykonávali svoju činnosť. Dávky 5 g na hektoliter. Dané prípravky nabrcnajú a potom pridávam. Postup je taký, že keď si kvasinky schladím, keď skončí rehydratácia, si zmerám teplotu, si ich schladím tak, aby mali, vidíme, že na nádrži 20 stupňov, kvasná nádoby, teplota muštu je 20 stupňov, schladím si tak, aby bol tento kvasinky zarobený zákvas mal aspoň tých 27 stupňov, čiže aby nebol ten rozdiel teplotný väčší ako 8 stupňov Celzia, tak doporučuje výrobca, pripravil som si na to muž. No a potom, keď budem mať kvasinky skladené na tú požiadnu teplotu, nechám ich ešte za chvíľu tu postať, pridám do nich, potom pridám do nich ešte aktivátor kvasenia, nechám pár minút tiež nechať, aby nabrali do seba tie živiny, z tohoto aktivátoru kvasenia a pridám to do danej nádrži. Živnú sol pridám asi 10 minút potom, alebo 15 minút potom, čo pridám kvasinky do celého objemu, pridám aj živnú sol a tým bude vlastne nádrž pripravená na fermentáciu. Samozrejme, hneď, ak vám tieto všetky záležitosti dám, spustím chladenie a začnem temperovať nádobu na 18 stupňov Celzia. Zatiaľ som rozhodnutý, že 18 stupňov Celzia, medzi 18 až 19 stupňov Celzia. Rehydratácia kvasinek je ukončená, práve si merám teplotu, aká je teplota
rehydratovaných kvaseniek v roztoku. Vyzerá, že teplota sa pohybuje okolo 30 stupňov Celzia, čiže je rozdiel asi 10 stupňov Celzia. Ale troška muštu pridám. Muštu, aby som schladil dané kvasinky. A ten, aby nebol ten teplotný šok skokový, premiešam, pridal som, chladil som, čiže teraz určite bude tá teplota nižšia oproti 30 stupňom Celzia. Takže už môžem, spokojne teplota klesla na 25 stupňov Celzia. Nechám tak zase určitú dobu, krátku dobu. Dolejem zbytok muštu a kvasinky budú prekrábené na aplikáciu do kvasnej nádoby. Teplota rehydratovaných kvasiniek je 25 stupňov Celzia. Teraz kvasinkám pridám aktivátor kvasenia. Dôkladne premiešam. Tento aktivátor kvasenia vlastne dodáva kvasinkám potrebné aminokyseliny, živiny, minerály. Oni pri tejto rehydratácii, keď už sú prípravy na fermentáciu, teraz tento aktivátor kvasenia do seba naberú s týmito výživnými látkami a keď ich dám potom priamo do kvasného procesu, budú dobre pripravené na fermentáciu. Pri rehydratácii, na konci rehydratácii je dobré, keď tieto kvasinky prevzrušníme, tým, že ich prelejeme z kýbla do kýbla, pretože tento kyslík veľmi napomáha správnej rehydratácii a aktivite kvasinek. No a po všetkých týchto výkonoch môžeme pristúpiť aplikácii kvasiniek priamo do fermentačnej nádoby a malujeme ich tam a fermentácia môže byť zahájená. Rehydratácia kvasiniek je hotová. Schladil som ich na požadovanú teplotu. Pridal som aj aktivátor kvasenia. Nechal som postáť cirka 10 minút s aktivátorom kvasenia dané kvasinky a môžem ich pridať priamo do fermentačnej nádoby. Teplotu som pred chvíľou kontroloval, bola 23 stupňov Celzia, v nádobe je teplota 20 stupňov Celzia, čiže kvasinky nezažijú teplotný šok. Pridám asi tak po 15 až 20 minútach od realizácii kvasiniek ako zákvasu do fermentačnej nádoby. Prečo? No živná sol doporučujú, tak viacej výrobcov ja sa má pridávať ako posledná. A ja to nazývam taký veselý, taký úsmevný príbeh, že preto, lebo keď som tam teraz tie kvasinky dal, tak pozrú a vidia okolo seba, že tých živín tam je, tak povedzme, že dosť, ale nie moc. Takže začnú aktívne pracovať, že začnú si tú potravinu za potravu zháňať na to, aby sa mohli prvé dva dni rozmnožovať. A keby tam bol už aj živná sol, tak povedal, že tu je koľko žrádla pre nás, tak čo sa budeme my naháňať, veď tu je máň čas a tak. Tak by mohli ostať také lenivé. Tak teraz ich necháme, nech sa troška ponaháňajú, keď tam tých živín není toľko a potom my ich tam pridáme za tých 15 až 20 minút. Tak je to doporučené. Tak to robievam dlhšiu dobu a vždy sa mi to osvedčilo, že tú živú sol pridávam neskôr. Celý proces zakvášania odkaleného muštu završíme pridaním
živnej soli vitamín kombi, tak vitamín kombi, tak som spomínal po 15 minútach po asi pridaní kvasiniek. Priebeh fermentácie budeme sledovať potom pomocou kvasnej krivky. Očakávam, že fermentácia by mala zahájiť sa tak do 2 dní a potom postupne bude prebiehať. Verme, že za 10 dní budeme mať do 10 dní, maximálne do 14 dní budeme mať hotové mladé víno.